Čus, dneska sme tu na serveri Ultracraft a bude to informačka o serveri, čiže vám ukážeme napríklad, aké sú tu warpy, čo je vo výstavbe. Na serveri sa môže používať Fly a tak ďalej. Môžete si tu kúpiť VIP a OPčko a tak. Takže keď napíšete warp, tak tu sa vám ukážu všetky dostupné warpy, čiže var, baráček, blaze, doly, enchant, kravy, mini event, docelo, dovce, prasa, psi, PvP, PvP2, sliepky, štart a tak ďalej. A tak, čiže teraz máme teraz sme postavili nové PvPčko. Takže sme spravili už aj NPCčka. Dobre, čiže PvPčko vytvoril, pomohol nám jeden hráč Fanda a ďalej sme to vytvárali ja, Edobat a Mouse. Takže ja som admin, to chce pozdraviť. Tak. Počkaj. Dobre. Čiže môžeme ísť na spawn a to by bolo všetko. IP adresa tohto serveru bude v popisku videa a tak. Čiže radi by sme vás privítali na tomto serveri. Takže dovidenia, uvidíme sa pri ďalšom videi, aj keď ich není zase až toľko veľa. Ale už čo, počkajte, ešte si enchantujem tento oný. Keď mi prišiel do ruky. Držte sa. Takže to by bolo všetko, takže zatiaľ čus.